Premýšľate nad investovaním, ale neviete, kde začať? Znie to síce zložito, všade samé grafy, čísla, burzy, ale vy si kladete otázku, čo urobiť ako prvé. V tomto videu vám krok po kroku vysvetlím, čo by mal vedieť každý začiatočník ešte predtým, než investuje svoje prvé peniaze do akcií. Bez odborných rečí, bez strašenia, prakticky zrozumiteľné a s príkladmi, ktoré vám dajú istotu a prehľad. Poďme sa spolu ponoriť do sveta investovania, tak aby ste mali svoje financie pod kontrolou a vedeli, ako môžu peniaze pracovať. Dobre, začneme úplne od začiatku. Čo to vlastne sú akcie? Predstavte si firmu, napríklad výrobcu oblečenia, softvérovú spoločnosť alebo technologického giganta. Každá firma potrebuje peniaze na rast, na vývoj nových produktov, marketing alebo expanziu do zahraničia. Firma má v zásade dve možnosti. Buď si peniaze požičia od banky a platí úroky, alebo si ich získa od investorov, tým, že im ponúkne časť svojho vlastníctva. A presne tu vznikajú akcie. Keď firma vydá akcie, rozdeli svoje vlastníctvo na množstvo malých častí. Každá z nich je jedna akcia. Investori si tieto akcie kupujú a firma za ne dostáva peniaze, ktoré môže použiť na ďalší rast. Ak vlastníte akciu, vlastníte malý podiel firmy. Ak sa firme darí, hodnota vašej akcie môže rásť. Niektoré firmy navyše vyplácajú aj dividendy, teda časť zo zisku svojim akcionárom. Keď firma vydá akcie verejne prvýkrát, hovoríme tomu IPO. To je moment, keď vstúpi na burzu a umožní komukoľvek stať sa jej spoluvlastníkom. Akciovú burzu si predstavte ako veľké trhovisko, kde si investori navzájom kupujú a vymieňajú podiely vo firmách. Po IPO sa akcie ďalej obchodujú medzi investormi na burze. Firma z toho už priamo peniaze nedostáva, no jej akcie sa na burze začnú aktívne obchodovať, čo zvyšuje ich likviditu a dôveru investorov. Jednoducho povedané, akcie vám umožňujú podieľať sa na raste firiem a práve preto sú základným stavebným kameňom dlhodobého investovania. Ale investovanie nie je len o ziskoch, je to aj o rizikách a práve ich pochopenie oddeľuje úspešných investorov od hazardérov. Prvá vec, ktorú by ste mali vedieť. Ceny akcií kolíšu. Niekedy rýchlo rastú, inokedy prudko klesajú. A tento pohyb sa nazýva volatilita. A je úplne normálny. Najčastejšia chyba začiatočníkov je, keď začnú panikáriť pri poklese. Predajú za stratou, len aby sa zachránili, no pritom sa trh počase často zotaví. Druhé veľké riziko je dať všetko na jednu kartu. Ak vložíte všetky peniaze do jednej firmy a jej sa prestane dariť, môžete prísť o veľa. Preto platí zlaté pravidlo. Diverzifikujte. To znamená, že svoje investície rozdelíte medzi rôzne firmy, odvetvia, prípadne aj regióny. Ak sa jednej časti prestane dariť, ostatné to môžu vyvážiť. Vhodným nástrojom na diverzifikáciu sú aj ETF fondy, ktoré sa skladajú z balíkov viacerých akcií z určitej krajiny, sektoru alebo odvetvia. O ETF sme pripravili samostatné video. Link vám zanechám v popise tohoto videa. A ešte jedna zásadná rada. Investujte len to, čo nepotrebujete v najbližších mesiacoch. Ak viete, že tie peniaze budete čoskoro potrebovať, nie sú vhodné na akcie. Skrátka, riziko sa nedá odstrániť, ale dá sa riadiť. A práve o to ide. Investovať s rozumom, nie pod vplyvom emócií. Možno si teraz poviete, dobre, akcie už chápeme, ale ako máme investovať? A tu prichádza na rad stratégia. Najjednoduchšie rozdelenie je na dlhodobé a krátkodobé investovanie. Dlhodobé investovanie znamená, že si vyberáte kvalitné akcie alebo ETF fondy a držíte ich roky. Nestresujete na denných výkyvoch, veríte, že trh dlhodobo rastie. A historicky to tak aj naozaj bolo. A krátkodobé investovanie, teda tzv. Trading, je o tom, že sa snažíte kúpiť lacno a predať draho. V priebehu dní alebo týždňov. Znie to síce lákavo, možno ale pravda je, že väčšina začiatočníkov pri tomto prerobí. Vyžaduje si to čas a pevné nervy a skúsenosti. Preto ak začínate, buďte radšej dlhodobí investori. Druhé dôležité delenie je pasívne versus aktívne investovanie. Pasívni investori si povedia, nechceme hľadať výherné akcie. Namiesto toho investujeme do ETF fondov, ktoré kopírujú celý trh. Napríklad index S&P 500. Aká je to výhoda? Že sú tam nízke poplatky, jednoduchosť a stabilné výnosy. Aktívni investori naopak sa snažia trh prekonať. Vyberajú konkrétne akcie, sledujú správy, analyzujú firmy a veria, že ich výber prekoná priemer. Či to funguje? Niekedy áno, ale len málo kto to dokáže dlhodobo. Takže pokiaľ neviete, ktorou cestou sa vydať, začnite pasívne.
pravidelne s menšími sumami. Časom sami zistíte, či vás investovanie baví natoľko, že sa pustíte aj do aktívneho rozhodovania. A pamätajte, nie je žiadna hanba držať sa jednoduchého plánu, ktorý dlhodobo funguje. Pokiaľ chcete kupovať akcie, potrebujete brokera, teda platformu, cez ktorú zadávate príkazy na nákup alebo predaj. Správneho brokera je ako výber dobrého partnera. Mal by byť spoľahlivý a dôveryhodný. Na čo si ale dávať pozor? V prvom rade sú to poplatky. Niektoré platformy si účtujú za každý obchod, iné ponúkajú obchodovanie bez komisie, ale pozor, nulové poplatky neznamenajú nulové náklady. Často sa skrývajú v širšom kurzovom rozdiele, tzv. Sprede. Ďalej si všímajte prehľadnosť platformy. Pre začiatočníkov je dôležité, aby bolo všetko jasné a jednoduché. Zohľadnite aj jazyk, podpory, dostupnosť mobilnej aplikácie a samozrejme regulácie a ochranu vašich peňazí. A teraz konkrétne tipy. XTB je veľmi obľúbený medzi začiatočníkmi. Má jednoduché ovládanie, slovenskú či českú podporu a 0% poplatky za nákup akcií a ETF fondov do mesačného obratu 100 000 eur. eToro je známe pre intuitívne rozhranie a možno sledovať či dokonca kopírovať investície iných používateľov. Ideálne, ak hľadáte komunitu a sociálne funkcie. Saxo Bank je profesionálny broker s kvalitnými analytickými nástrojmi, širokým výberom produktov a funkciami vhodných pre tých, ktorí chcú spravovať väčšie portfólio. Každý z týchto brokerov má svoje výhody. Dôležité je, aby vám vyhovovali technicky, cenovo, ale aj jazykovo. A nezabudnite, najlepší broker je ten, ktorému rozumiete a pri ktorom presne viete, čo robíte. Odkazy na web stránky a recenzie brokerov, ktorých osobne používame, vám zanechám v popise tohoto videa. Po založení účtu u brokera získate prístup k investičnej platforme. Štandardne ide o webové alebo desktopové rozhranie, kde si vyhľadáte akcie alebo ETF. Zadáte objednávku a sledujete vývoj cien a spravujete svoje investície. Pre začiatočníkov je veľmi dôležité, aby platforma bola prehľadná a jednoduchá. Nemali by ste sa v nej strácať ani robiť chyby len preto, že niečo nie je jasné. Na investičnej platforme budete najčastejšie robiť tieto veci. Vyhľadávať akcie alebo ETF podľa názvu a symbolu. Zadávať nákupné a predajné príkazy, kontrolovať, koľko máte na účte v hotovosti, sledovať výkonnosť portfólia a zisky či straty a nastavovať si upozornenia na cenu alebo správy. A teraz dobrá správa. Väčšina brokerov dnes ponúka aj mobilné investičné aplikácie. Vďaka nim môžete investovať priamo cez telefón, kdekoľvek a kedykoľvek. Zároveň však platí, že mobil je ideálny na jednoduché investovanie a kontrolu portfólia. Ale detailné analýzy a plánovanie sa často robia pohodlnejšie na počítači. Takže môžete mať vedomosti aj dobrú stratégiu. No ak nezvládnete vlastné emócie, môže vás investovanie veľmi rýchlo zaskočiť. Prvou veľkou výzvou je panika pri poklese trhu. Vidíte, ako hodnota vašich akcií klesá a máte chuť všetko predať. Lenže trhy kolíšu bežne, krátkodobé výkyvy sú normálne a tí, ktorí vydržia, často získavajú najviac. Ďalším veľkým problémom je chamtivosť. Keď akcie rastú, láka vás investovať stále viac a viac. Ale čím vyššie trh stúpa, tým vyššie je aj riziko korekcie. Tiež sa nenechajte ovplyvniť trendami na sociálnych sieťach. To, že niekto na TikToku tvrdí, že objavil zázračnú akciu, ešte neznamená, že ide o dobré rozhodnutie pre vás. Dôležité je mať jasný plán, investovať pravidelne a nenechať sa rozhádzať každou správou. Disciplína a trpezlivosť sú kľúčové. A ešte jedna rada. Ak sledujete svoje portfólio každý deň, pravdepodobne budete konať impulzívne. Vyskúšajte si dať cieľ, investovať mesačne a portfólio kontrolovať napríklad raz za štvrť rok. Máte menej stresu a viac výsledkov. A keď to znie nudne, základné daňové pravidlá by ste mali poznať, aby vás neskôr nič neprekvapilo. Dobrá správa je, že na Slovensku momentálne existuje tzv. Časový test. Ak držíte nakúpené akcie alebo ETF dlhšie ako 1 rok, tak zisk z ich predaja je oslobodený od dane. Inými slovami, ak nakúpite dnes a predáte o viac ako 12 mesiacov, neskôr so ziskom ten zisk nemusíte zdaňovať. Ale pozor však, ak predáte skôr, teda do 1 roka, zisk musíte uviesť v daňovom priznaní a zaplatiť daň ako z ostatného príjmu. A čo dividendy? Tie sa zvyčajne zdaňujú automaticky. Napríklad pri amerických akciách vám broker zrazí 15% dane priamo, pokiaľ podporujete formulár V8BEN.
Na Slovensku však dividendy podliehajú ešte 7% daní, ktorý si investor rieši v daňovom priznaní. Nie je to zložité, ak o tom viete vopred. Takže si zapamätajte, držať dlhšie sa oplatí. Kvôli daniam aj kvôli pokoju. Aktuálne informácie o daniach z investícií si vždy overte s odborníkom. Nejde o daňové poradenstvo. Ak vás investovanie začalo zaujímať, nezostávajte len pri jednom videu. Vzdelávanie je najlepšia investícia, ktorú môžete urobiť a pritom nestojí skoro nič. Odporúčam vám začať napríklad s knihou Inteligentný investor od Benjamina Grahama. Je to klasika, ktorú čítal aj Warren Buffett. Alebo siahnite po psychológii peňazí od Morgana Housela. O tom, prečo je správanie často dôležitejšie než čísla. Ak máte radšej weby, pozrite si úspešný-na-burze.sk. Tam nájdete aj články o tom, ako začať investovať krok po kroku. Odkaz vám zanechám v popise tohoto videa. Nezabúdajte, s každým mesiacom, ktorý investujete, rastie váš finančný náskok. Nemusíte rozumieť všetkému naraz. Začnite jednoducho. Pravidelne investujte malé sumy do ETF cez overeného brokera. A čo je najdôležitejšie, buďte trpezliví. Nenechajte sa vykoľajiť panikou ani FOMO. A nechajte čas pracovať za vás. Investovanie nie je len o peniazoch, je to cesta k slobode, pokoju a lepšej budúcnosti. Prajem vám veľa úspechov na burze a uvidíme sa pri ďalšom videu.